Moje meno je Ľudovít a zastavil som sa tu jedine preto, že som počul ten krásny, slávny hlas. Dnes nás tu navštívil aj Jakub. Dobrý večer. Jakub nám dnes ukáže, ako sa chodí do Zušky. Jakub, čo na to potrebujeme? Nohy. Nohy? A možno niekedy vozík stačí. A vozík? A ešte to, že nepôjde doma prúd, ne? No, jak nepôjde prúd doma. Tak kvôli počítaču. Ja, ešte to, keď volkým pána volku máte. Jo, jo, jo! Jakub, teším sa, že zajtra príde. Príde. Tak potrebujeme prvé čo veľa trpezlivosti a chcieť robiť nejakého tohto maskota. Fantáziu. Kreativitu, fantáziu, trpezlivosť. Najprv sme na tú sochu nanašali maltu. Vydali sme pomocou týchto krajíček. Maltu sme potom zamalovali bielou farbou. A takto to nejak vzniklo. Samozrejme sme dodali odmlku. Sem sú naše symboly v tých stranách. No a podľa mňa bolo vyskladanie týchto dlaždičiek po určitých útvaroch, to bolo strašne ťažké. Párovanie, aby tam neboli veľké medzery medzi tými kartičkami. Ide o typ mozaiky, alebo mozaika. Je to vytvorené z rozbitých dlaždíc nalepené na túto sliepku pomocou malty. Tu na prednej časti, hore na hlave a som ešte lepil aj nos. A na túto časť som veľmi hrdý, lebo sa veľmi ťažko robila. Polovičku vtáčika urobili staršie deti a polovičku tie mladšie. Vtáčik je náš symbol Zušky. Tento maskot Zušky vyjadruje naše 4 odbory. Prvý je hudobný v štýle takéto zvolky notovej osnovy. Druhý je výtvarný, čo znázorňuje štítec a ceruzku. Tak literárno-dramatický je táto maska tu, ako môžeme vidieť. Tanečný odbor je tu znázornený prezvukami.